hľadal som miesto organistické, aby som mal kde bývať, aby som si mohol založiť rodinu. A tak vyšiel súbeh na Ľudanice, okres Topolčany. Tak som si tam podal žiadosť a traja sme boli, sme sa hlásili tam traja. Každý musel hrať, jeden hneď odstúpil, lebo videl asi, že nemá šancu. A dvaja sme zostali a v kultúrnom dome, v Ľudanickom kultúrnom dome bola voľba organistu, rektora, tam hovorili pán rektor. No a tam sa hlasovalo, do klobúka zbierali lístky. A ja sa pamätám, ja som dostal vyše 300 lístkov, akože sú za mňa, a ten môj protivník dostal 9. Tak ešte voľaký pán zvozil, kričal, ste náš, pán rektor, ste náš. No, tak som bol tam zvolený za rektora. A tam som bol 14 rokov a to boli moje najkrajšie roky života. Vynikajúci ľudia, nábožní ľudia. Až čo kazilo ten život, to bolo tie 50. roky. Najväčší boj proti cirkvi. Obec vyložené katolícka, farnosť katolícka. A v tomto vedieť, prežiť, viete, to nebola maličkosť.